No vôbec netuším, ktoré miesto to je. Lebo Košice veľmi dobre nepoznám, aj keď už ich mám pochodené krížom krážom. Aj keď zviazanie, vyskytoval som sa stále na takých všeobecne obľúbených miestach. Čiže môže to byť kľudne aj tuto v Tabačke, môže to byť kľudne v kasárniach. Môže to byť, ja neviem, v jakej Tube, taký klub, čo niekedy existoval. Alebo čo ja viem, kde ešte. Hoci kde, kľudne, hoci kde, absolútne. Do Košic veľmi nechodím často, takže veľa toho tu nepoznám, takže keďže hrám hokej a mám rád hokej, tak radšej mám Steel Arenu a je to pekná hala a takže sa mi to hrám. Mám najradšiu tú hlavnú ulicu, ktorý vedie popri ten Hilton Hotel. Lebo tam sa končí maratón a som behal Košický maratón 3-krát a ten pocit, čo máš, keď dokončíš toho maratónu, je tak silné, že práve tohoto priestoru som sa veľmi obľúbil. Ktoré miesto mám v Košiciach najradšej? Tak prvé, čo ma napadne, je hokejový štadión, lebo ja som hokejový fanúšik a keď ste si tu postavili tú novú US Steel Arenu, tak mne sa veľmi páči, aj som tam viackrát bol na hokeji, aj na tom legendárnom zápase 7. v play-off, keď Slovan vyhral Hudáčkovým gólom a stali sme sa majstrami. No tak viem, že to je smutné pre Košičanov, ale teda ten štadión sa mi páči. Druhé, čo sa mi páči, sú bočné uličky popri hlavnej ulici, kde sú tie všetky krčmičky, pivárne a také, a to sa mi zdá veľmi dobrá atmosféra. Tretie, čo sa mi páčilo, ale už to nemáte, bol starý hotel Slovan. A teraz je to už taký ten moderný, neviem ani ako sa volá ten hotel, ale ten starý hotel Slovan sa mi páčil, lebo mám s tým spojené všelijaké zážitky, keď sme sem chodievali, ale najmä preto, že môj kamarát Peter Šuc, Košičan, pokiaľ viem, neviem, či ešte to doteraz tak, ale kým bol hotel Slovan, tak každé ráno tam prišiel s kopou novín, všetky si prečítal a potom napísal nejaký krásny komentár aj pre nás ešte do domina alebo do týždňa. Tak kvôli tomu som si obľúbil hotel Slovan. Neviem, či tam Peter ešte teraz chodí, ten nový hotel je asi krajší, ale už to nemám spojené s tým, takže tieto tri miesta. No, miesto, ktoré mám najradšej a ktoré som vždy miloval, je moje divadlo. A kde môžem stáť na tých javiskách, na tom javisku, ktoré na tých doskách, ktoré znamenajú svet, a môžem rozdávať radosť. A keď vidím to spokojného diváka, tak je to vyhraná športka. V Košiciach mám rád centrum mesta, hlavnú ulicu, domy, pamiatky, ktoré tam máme, dom svätej Alžbety. Vždycky idem rád, keď idem chodím okolo, mám veľmi dobrý pocit. Ale takisto mám rád terasu, pretože na terase bývam z Doho, Borovicový háj. Mám rád miesta, kde chodím často, ako napríklad Tri Hvorky, ale aj Kalváriu. Ale mám rád aj okolie Košíc, čiže lesy smerom na Alpinku, ďalej Černovské údolie, Bankov, Jahodná, kde chodím na bicykli. Košice sú mestom, ktorom žijem celý život, tak samozrejme, že mám vzťah k týmto miestam a k ľuďom, ktorí tu žijú, s ktorými sa stretávam. Tri miesta? Tak prvé, myslím si, že Salesianský dom, komunita, bratia a sestry, mladý, optimizmus, radosť. Druhé miesto, Bankov. Miesto na kopci, miesto srednutia s Pánom Bohom. A potom aj príroda, okolie, cyklistika a podobné trasy. Tretie miesto, školy. Bernulákova alebo GTA. Miesto, kde srdnem vôbec mladých.